programe regionálnej televízie Oravia vám opäť ponúkame spravodajský blok. Vítajte pri televíznych obrazovkách. Našu moderátorku oblieka požičovňa Šiat Margaret. Pokračujeme krátkým prehľadom. Niektoré oravské obce využívajú internet zadarmo. Prvákov v Cihelnom čakala slávnostná pasovačka. Matky bojujú za svoje deti modlitbou. Salesianská rodina na Orave slávila sviatok svätého Jána Boska. Nový účastnícky rekord priniesol druhý zimný víkend klubov Krav Maga z celého Slovenska. Župní poslanci schválili finančné prostriedky na dotačné programy. Kinderland. Najväčšia detská izba.